W nowym roku... Kapitan Boban ma takie ciężkie obdobie. My wszyscy mamy ciężkie obdobie, nie? Zalez do skrini. Ty si sa zbláznil? Prečo by si mal ísť do skrine? Preboha, živého ženska, prestaň robiť problémy, lebo nás zabijú. Nové problémy. Ja som dieťa nespravil. Ty sprostý klamár! Prečo, prestaň! Šimo naozaj nie je otec. Dalibor je otec. Okamžite odovzdáte svoj služobný preukaz a zbraň. Na tomto oddelení ste skončili. Pripravte sa... Aký zázrak? Čo svieti? Na úplne novú sériu vášho obľúbeného seriálu... On sa zabije. Hranica. Nová séria od 9. januára na Jojke.